Tak na tejto výstave prezentujem sériu, ktorá bola inšpirovaná dokumentárnym filmom z roku 1977, volá sa Powers of Ten. Ten dokumentárny film vlastne ilustruje vesmír ako arénu continuity a každodenných zmien. A vlastne v tom príbehu, ktorý sa odohráva, vlastne, ktorý vysvetľuje násobok 10 alebo silu 10, leží muž na deke a kamera sa od neho vzdialuje 10-násobkom, až dojde na nejaký vedecký známy koniec vesmíru, ktorý je samozrejme len nejakou interpretáciou nejakých vedcov, ale ten záver sa javí ako biely šum v telke, v televízii vlastne bez signálu. A potom, keď sa tá kamera vracia 10-násobkom naspäť k tomu mužovi, ktorý leží na tej deke, tak vchádza do jeho tela, tam sa už odohráva zase iný vesmír. A takisto prichádzame ako diváci k známemu záveru, ktorý sa veľmi podobne javí ako záver vesmíru. A tam ja ako výtvarník vidím nejaké prepojenie. Vlastne, samozrejme nedá sa to nejako vedecky doložiť, lebo je to možno nezmysel, ale ako umelec si to môžem dovoliť, a tak som si vlastne privlastnil túto vedeckú časť a keby doplnil o nejaké moje filozofické vnímanie reality a času. Používam tento výraz influencera, preberám si to z Instagramu, lebo prinášam vždy niečo fresh do tej svojej práce a možno by sa dalo aj povedať, že si potrpím na nejaké trendovosti, ale tej sa skôr snažím vyhnúť a predbehnúť ju možno niečom, že byť vždy o krok napred. Myslím si, že za všetkým tým je nejaký prirodzený vývoj udalostí, ktoré nastali po roku 2015, kedy vznikla séria Ako som prežil, ktorá vychádzala z veľmi šťastnej a zároveň celkom úsmevnej situácie, ktorá sa mi stala, a vlastne potom som mal tú potrebu ten príbeh opísať skrz tú malbu. Najmä tomu, že sa môžeme rozprávať o nejakej arteterapii, ktorú som potreboval nejakým spôsobom vyrozprávať, nielen ako priateľom a známym, ale zároveň z toho vytvoriť nejaký jeden ucelený celok. A potom som si kladol otázky, že čo ďalej, že teraz ako prvýkrát som vôbec niečo namaloval, čo sa naozaj týkalo mňa osobne, a že čo by mal byť ten ďalší motív, že už sa mi nechcelo vlastne nadväzovať na niečo, čo bolo predtým, kde som vychádzal z nejakých fan footage hororov alebo zombie apokalyps a takýchto, a vlastne, ktoré som, samozrejme, ak mám zájsť ešte ďalej, tak som nejakým spôsobom popularizoval a zároveň ich povýšil na gíč, dajme tomu. A po tej sérii z toho Švédska, kde som sa stratil v lese, o čom je vlastne ten príbeh, tak som sa dostal na burzu kameňov, tam som natrafil na fluorescentný minerál. Niečo som si vygooglil a zdalo sa mi to ako výborná téma nielen na vizuál, ale zároveň aj na zvuk, keďže pracujem ako hudobník. A odtiaľ potom už bolo úplne prirodzené, že už tam boli nejaké mikroskopické pohľady. Samozrejme, už sa bavíme o nejakej hornine, nejaká súvislosť, kameň, zem, vzájomné súvislosti s vesmírom a tak. Čiže toto bol veľmi prirodzený prechod, ktorý samozrejme ale nadväzuje aj na moju doktorandskú prácu, kde riešim znovu objavenie a redefiníciu obrazu. Takže redefinujem vlastne aj svoju tvorbu a toto najnovšie, čo sa dá vidieť na výstave, tak to je ako keby aj súhrn všetkých tých mojich tém, dajme tomu, ktoré sú obšírnejšie možno podané, že sa nesústredujú na nejakú konkrétnu jednu vec.